Chceš vidieť viac takýchto videí a ešte krajších trás z našich hôr, ako sú zjazdné a priechodné trasy v lesoch a na horách, čo si varím, keď idem na bicykel, alebo ak si prišiel na internet len zabiť chvíľu a chceš sa dozvedieť niečo nové o prírode, zvieratách, či o najviac spoločnosťou potlačených a skrývaných pravdách, na ktoré som prišla? Uisti sa, že odoberáš tento kanál kliknutím na tlačítko odoberať a zvonček, aby ti neušlo žiadne moje nové video. Stojím v rade pri pokladni v obchode, pozriem sa cez okno von a narazu vidím tmu. Je skoro 7 hodín večer a za posledné 2 septembrové týždne som si vôbec nestihla všimnúť, ako sa od letného slnovratu, najdlhšieho dňa v roku a najkratšej noci v roku, deň skrátil. Aj chladnejšie počasie som s príchodom septembra pocítila na vlastnej koži. A to sedí. Tento rok, zdá sa, že prišla meteorologická jeseň na čas. Meteorologická jeseň trvá od septembra, októbra do novembra. Po nej prichádza meteorologická zima od decembra do februára. Nasleduje meteorologická jar od marca do mája a meteorologické leto od júna až do augusta. Meteorologické leto uzatvára akýsi rok, čo rok opakujúci sa cyklus zmeny ročnej teploty vzduchu. Na rozdiel od toho astronomické ročné obdobie ukazuje, aké je postavenie našej planéty voči 109-krát väčšej hviezde Slnku. Napriek tomu, že astronomická jeseň, ktorá začne tento rok,
jesenou rovnodennosťou u nás už o pár dní v piatok 23. septembra. O 3. hodine, 3. minúte ráno a skončí začiatkom astronomickej zimy, čiže zimným slnovratom 21. decembra. Tá meteorologická jeseň prišla. Počas jarnej rovnodennosti, rovnako ako aj jesenej, je na hociktorom mieste na Zemi deň rovnako dlhý ako noc a trvá 12 hodín s výnimkou severného a južného pólu. Najmenšie rozdiely medzi dĺžkou dňa a noci sú v okolí rovníka, najväčšie v okolí pólov. Na severnom póle jeden deň trvá 6 mesiacov od jarnej do jesenej rovnodennosti a na južnom póle je vtedy noc. Úloha dňa a noci na póloch Zeme sa od budúceho týždňa, teda od jesenej do jarnej rovnodennosti, vymení. Keď bude slnko nad južnou pologuľou, na severnom póle v deň jesenej rovnodennosti po prvýkrát po 6 mesiacoch slnko zapadne, skončí polárny deň a začne polárna noc. Na južnom pole budúci týždeň nastane prvýkrát po 6 mesiacoch polárny deň. Najkrutejší a najodpornejší festival sveta, len pre silné povahy. Koniec citácie. Znie poborne nadpis článku od pani redaktorky Habarovej. Režie o festivale Yulin, ktorý sa koná každý rok v Číne. Tisícky psov a mačiek sú zjedené. O slnovratoch som vám už hovorila. Niektorí Číňania veria, že jedenie psieho a mačacieho mesa s ovocím líči počas letného slnovratu zaručí, že budú do konca roka zdraví. A tak psia a mačacia zabíjačka sa koná každý rok. Sú vraj 3 typy ľudí v Číne a rozdelenie môžete aplikovať aj na ľudí na Slovensku. Tým, že za psy a mačky vymeníte hospodárske zvieratá. Prvou skupinou ľudí sú tí, ktorí si myslia, že psy a mačky by sa mali zakázať jesť. Druhou skupinou sú tí, ktorí ich chcú jesť a chcú, aby sa stal z toho zvyk, chcú ho následne ctiť. A tretiou skupinou sú tí, ktorí psie a mačacie meso nejedia bežne, ale keď im ho ponúknú, neodmietnú. Už dlhé roky sa hovorí o osadníkoch z chmiňanských Jakubovian, že vraždia psy, jedia ich meso a vytápajú z nich masť. Koniec citácie. Píše internetový portál Pravda.sk. Psov kradnú, zabíjajú a vyrábajú z nich psiu masť, o ktorej veria, že je liečivá. Koniec citácie. Všimni si, aké slovo použil redaktor. Pre psiu zabíjačku v Jakubovanoch použil slovné spojenie sa vraždia psi. Ako ti znie slovné spojenie vražda prasaťa, alebo vražda kravy, alebo vražda ovce? Vnímaš ju rovnako? Máš taký istý pocit z toho? Alebo vnímaš určitý rozdiel v hodnotení psa a ostatných zvierat? Čo by ale pánom redaktorom povedali moslimovia a židia na to, že jedia prasa, Indovia, že jedia ich posvetnú kravu. Každý národ siaha na nejaké zviera, ktoré iný národ poburuje, ale nie preto, že by im meso z tohto zvieraťa nechutilo, ale že ho vnímajú ako neoprávnené siahanie na život tohto zvieraťa, ktoré má práve v ich očiach právo na život. Nadvláda, ktorú ľudia zaujali v rôznych krajinách sveta voči rôznym druhom zvierat, tzv. Druhizmus, spôsobuje niekoľko problémov na globálnej úrovni.
A čo by som ja povedala pánom redaktorom na to, že jedia moje milované prasa, krávu alebo kuriatko? Čokoľvek, čo malo tvár alebo matku, neopakujte niečo, čo škodí všetkým okolo vás, vrátane vás, a spomeňte si na to, ako ste vnímali zvieratá ako deti. Pretože nemôžete tvrdiť, že máte zvieratá radi a zároveň ich jesť, to sa vylučuje. Objavte v sebe to, čo bolo potlačené.